Toto je nukleárna bomba Trinity, ktorú vytvorila umelá inteligencia. No a toto je môj Minecraft svet. Ako veľmi si myslíte, že ho dokáže táto bomba zničiť? Bude to extrémna explózia alebo len obyčajné TNTčko? Ak to chceme zistiť, musíme to otestovať. Čiže nebudeme ďalej zdržovať a poďme na to. The ultimate weapon of mass destruction. Kámo, to musí byť riadne crazy, čiže poďme to plesnúť, borci, uvidíme, čo to spraví a kámo, zdrháme staďáto. 3, 2, 1, teraz. 5, 4, 3, 2, 1. Čo sa tu stalo, kámo? O môj bože. Tak toto fakt nie. Kámo, tá voda to ešte, kámo, trošku klačla, reálne. Keby tam nebola tá voda, tak je to celé vyparené. Mám 30 fps, kámo, 36 fps, môj bože. 30 fps, to som nikdy v živote nevidel na mojej zostave, kámo, fakt, že nie. A táto hora proste to zachránila. Až senko sa to zažralo, tuto všade boli kúsky toho výbuchu a tuto, pozrite na to. A tu bola hora, si zober. Čo by tu sa tu stalo, keby tu nebola tá hora? O môj bože, borci. Ja si myslím, že tá AEčko riadne navarilo. Hej, nechcem nič vraviť, ale podľa mňa extrémne navaril, kámo. Neviem, čo to bolo, DeepSeek Grok 9K, ale bolo to extrémne, borci. Pozrite, čo to spravilo, kámo. Pozrite, čo to spravilo. Keby tu nebola tá voda, tak to nespoznáte. Je to 2 berváte spawn, kámo. Fakt, že nie.